Zemiakovo mrkvová polievka z dubákne. Tak na jej prípravu potrebujeme. Už som si dala na masť také dve polievkové lyžičky. Je to pre 8 porcií mrkvu, takých 40 deka. Potom 3 zemiaky, takých 10 gramov dubákov sušených, namočených vo vode. Jednu väčšiu cibulku. Potom tam dám do toho vodu. Ak chcete, môžete si tam potom pridať takéto humové korenie ako prášok a dáme tam potom soľ, moje čierne korenie a vegetu. A ak bude málo husté, tak sa potom zahustí zápraškou z hladkej múky. Tak opražím si tu mrkvičku. Tam dáme cibulku. Ja som si dala ešte také zvyšné veci uvariť, a to trochu keľového listu. Cibulky také maličkej šupke, taký vývar som si spravila zeleninový a potom si to vlejem do tejto mrkvy. Sa mi to pekne opražilo, teraz to tam vlejem. Osolím, dám tam trochu vegety. Ak chcete, tak si môžete dať z tohoto humového korenia, dám malú trochu. Bude to mať dobrú chuť. Nechám to pekne variť. Keď sa to uvarí tak do takého 3/4 mäka alebo pol mäka tá mrkva, tak tam dáme tie zemiačky. Pozrieme si tú mrkvu v tej polievke. Už je taká dobrá, môže sa teraz tam pridať ten zemiak. No a ak máte petržlenovú vňať, tak potom si môžete tu prichystať a polievočku zahusťovať nebudem, lebo keď sa ten zemiak bude váť, urobí si tú svoju škrobovú vodu. Pozrieme si tú polievočku, ako to vyzerá. A môžeme si to už odstaviť a s nemysekanou vňaťkou a maslom, alebo už ako chcete.